No aj to na ďalšie videjko. Ideme na Peklo Inferno 3. V podstate premýšľam, čo by sa vám mohlo také ešte ukázať, poradiť. Neviem no. Keď tak ľudia pýtajte sa niečo, keď vás niečo napadne. Ak vás niečo zaujíma, pýtajte sa, pýtajte sa. V hre nemám až toľko času, aby som odpovedal, ale no, niekedy keď si nájdem čas pod tým videom, tak ja podpisujem, alebo keď si všimnete, tak 90% odkazov pod môjim videom je ako s mojou odpoveďou, takže ja sa snažím reagovať na vaše správy na mojom YouTube. Oskárek nejak svíti. Kým dokončím to kvečku, už to budeme na fejse. Myslím to slnko. Broňa. Nejaké šmaty ma tu potrebujú. To sú vokúrky toto. Že nebudeme sa zdržiavať. Rajtierus. Ahoj. Čo? Jaj. Samozrejme, keď ma chcete podporiť, to je ďalšia vec. Keďže streamovať už nebudem, samozrejme podporiť sa dá, poslať sa do nejaký donate dá stále. Sice je to cez link, ktorý sa nachádza pod videom, je to vlastne v odkaze, prípadne je to na v titulnom obrázku mojej YouTube stránky. Môžete mi poslať nejaký donatík, nejak mi pomôcť vlastne podporiť nejak moje, ako by sa to nazval, nejaké to poďakovanie za to vlastne, že čo pre vás robím, pre vás. Snažím sa ako vám spríjemniť tú hru, oboznamovať sa s viacerými vecami, ukázať vám rôzne finty, fígle a tak ďalej. Takže pokiaľ je niekto ochotný, tak samozrejme dobrovoľne, nikoho nežiadam teraz, alebo jednoducho bez toho, aby ste mi poslali to, tak nezahyniem od hladu, takže nemusíte samozrejme. Ale je to na vás, je to všetko dobrovoľné. Dobrovoľne na silu. Ešte štít som tam nechal, okej. Dobre, že tie minci tu už človek nepotrebuje, aby tu nemusel behať toho bossa. Stačí zabiť tých rytierov. O, dobre, asi mne sa to viacej tak páči. Mnoho ľudí povie, že radšej si tam preskakali. Čo som dostal? Fej, 35% zvýšené škody. No a už nie som mocný, už nie som malomocný, už som mocný. Nie malomocný, málomocný.
Co? Mrkva v zime. Utíkej, Olavko, utíkej. A Olavko utíkal. Až dobehol k Pacifickému oceánu, potom sa otočil. A zase utíkal. Forrest Gump, čo? Kostička. A toho morťaka by som potreboval trošku viacej života, tam cítim hodne, že proste nemám také staty, aké by som mal mať už na tejto obťažnosti. Ako už som ukazoval v tých prvých videách, tak jednoducho mám väčšinu vecí mám vlastne na 5-ke, niektoré mám vlastne iba na 4-ke, celého vlastne Dragana na 4-ke. Následne aj samozrejme... jedinú vec mám na 6-ke, to je zbraň. Som dvihol tam vlastne jednu od Maxima. Jo, už keď sa bavíme o zbrani, tak môžete všetci píšte Mafanovi, gratulujte, ja vám poviem, ukážem aj Maxi, jak sa volá chlapec môj. Mafan SVK, všetci mu gratulujte, konečne dropol zbraň. Na Q7, trvalo mu to len nejakého 3/4 roka, on tvrdí, že menej, podľa mňa to bolo viac než 3/4 roka, a to je jedno. A padlo to samozrejme so zlatými statmi a úplne topka, maximum, maximálne číslo, čo sa dalo dropnúť. Takže gratulujeme Mafanovi, congratulations. Mafan je king, Mafan je pán, Mafan je najlepší. Teraz už je mocný mak, chlapci. On vám poradí, ako sa hraje. On vám to vysvetlí. Nebudete sa mu napísať. Ináč, dúfam, že to pridajú s tým skladaním tých šutrov, lebo pozrite sa, čo tu za peklo už si nechávam. Čakám len na ten update, už tu mám naskladané tie 99-ky. Odpalujem cooldowny na týchto tu najsilnejších bossikov, lebo zbytočne sú silní, mohli by ma zabiť, prípadne to zbytočne dlho trvá. Cooldown sa mi rýchlo nabíja, všimnite si, teraz som skončil, už mám polku cooldownu na bitu. Plus samozrejme mám dobíjanie cooldownu cez kritické zásahy, takže keď si všimnite, že každým kritikom mi to stiahne o sekundu. Každým kritikom z toho útoku vlastne. Z úderu zlosti. Kde som to? No ešte jeden vlastne rytier. No a ideme do finále, čo chvíľa. V podstate teraz vidíte, ako keď mi to neseká, že vlastne keď umriem, tak je to len a len z mojej chyby, nie kvôli tomu, že som nevidel nejakú animáciu. Čo sa mi stávalo počas streamovania, či to bolo kvôli internetu alebo kvôli čomkoľvek. Proste nevyhovalo mi to.
Šírka má naplnené, pozerám, takže... Pohodka. No. Prvý čas, prvá časť toho draka je celkom ľahká. Môžem samozrejme umrieť, ale pokúsim sa nespraviť nejaký kicks. Dôležité je, že vlastne každý tretí úder je fúknutie. Hneď začína fúknutím. Čakaj, ja ho pozdravím teda. Môj mladší brat Mortis. Pozri sa. Jeho morťák. Jazdný moutík. Ahoj, bratem. Miau. Miau. Fúk ho tam. Teraz poje fúknutie, že sa pripraví na odskok. Nič komplikované. OK, teraz trošku mi ho kamarát potankuje. Chcel dať otočku. Pozrite sa, koľko mu chýba. Keď umieram, tak umieram len a len takto hlupo. Že kúsoček pred smrťou bol sa. No, vybuchni. Počítal som údery, ale vlastne každý šiestý by mal byť to. Každý šiestý úder by mal byť to fúknutie. Dole. Už ma nezabije. Dobrý. Takže skiksel som vlastne na tom bossovi na začiatku. Mal som ho doraziť jednoduchšie, ale nevydalo, nevadí. Aj tak sa dá umrieť. Hovorím, morťak je dosť na miličko, na blízko, nebezpečný. Treba vedieť, kedy čo spraviť. Ja som tam vlastne stlačal tú otočku, aby som sa doliečil. Neviem, či som nemal zlosť alebo niečo, dá sa to pozrieť potom zázname, ja si to asi pozriem, že čo som spravil zle, ale som si vedomý, že som skiksoval trošku. Bolo veľa zmetku. Nevadí. Takže, máme tu nejaké bodíky, 12.57, trošku dlho, ale nevadí. Dobre, takže to by bola šestka, vidíme sa na sedmičke za chvíľku. Myslím, že reparát vám netreba ukazovať, viete, veríte tomu určite, že som schopný ho zabiť aj bez toho, aby som umrel, takže zatím to je všetko z tejto strany a vidíme sa na sedmičke za chvíľočku. Čauky, čauky.